Najpredávanejší modelový rád HPAO CS Plus, tepelné čerpadlo vzduch-voda s nízkou hlučnosťou a vysokou efektivitou vďaka inverterovej technológii zabezpečí pre vás kúrenie, chladenie a ohrev teplej užitkovej vody, ideálne pre novostavby s podlahovým vykurovaním. Poďme sa pozrieť dovnútra na vnútornú jednotku. Tak tu ho máme, modul HSBC 180 Plus s integrovanou 180 litrovou nádržou na teplú užitkovú vodu, v spodnej časti 80 litrová akumulačná nádrž. Modul vo vnútri obsahuje dve obehové čerpadlá pred a za akumulačnou nádržou. Vo vnútri skrytý takisto elektrokotol s trojcestným ventilom. Integrovaná regulácia, vďaka ktorej dokážeme nastaviť všetky požadované parametre. Spolu s modulom ISG Web vieme tepelné čerpadlo ovládať aj pomocou aplikácie a zároveň je ISG Web aj servisnou bránou pre našich technikov, ktorým zabezpečuje vzdialenú diagnostiku. Kompaktné riešenie, ktoré vo vašej technickej miestnosti zaberie veľmi málo miesta a spolu s vonkajšou jednotkou tvoria ideálny set.